Máš menej ako 15 rokov a si chlapec. Prihlás sa do show Farár hľadá ženu. 10 ministrantov, 10 dní, 10 litrov kyslého omšového. Kto poruší desatoro ako prvý? Fara. Bude to drsné. Bolia vás kĺby, hlava, škriabe vás v krku, krývate, trápi vás vaginálna mykóza, máte žltačku typu A, B, C, D a F, nadmerne sa potíte, nemáte prácu, vyhodili vás z bytu. Nevadí, na to všetko stačí jedna tabletka. Eutanax vyrieši všetky vaše problémy. Pred použitím Eutanaxu sa poradte so svojím lekárom alebo lekárnikom. V prípade nežiaducich účinkov, ako je prežitie, použite okno na 8. poschodí. Eutanax, teraz už aj ako masť. Spievam aj hrávam na drumblu a niekedy mi to robí problémy s protézou. Všetci, čo hrávajú na drumblu, majú problémy so zubami. Teraz je tu ale Karoga. Tá vám zalepí hubu tak, že čau. Čau. Hrajte na drumblu a spievajte s Karogou. U starého mlyna veľká hlbočina. Starý, dáš si večeru? Už ľahala som ti kuracie stehno. Karoga. Shut up and sing. Drž hubu a spievaj. Poďte, deti, do sráčika! Aha, mami. Slivka, mlieko, horčica, kvašák, pivo, káva, jogurt, zákvas, droždie, kyslá kapusta a zase mlieko. Aha, a ešte jeden kvašák. Stráčik. Bez sračky neodídeš. Dobrý večer. My sme vaši noví susedia. Sa tešíte? A s kým bakujete? Lebo my so sociálnou poisťovňou máme doživotne garantované splátky. Dobrý večer! My sme vaši noví susedia! No do Koľko gramov? 4. Odkiaľ? Z Kolumbie? Slámku? Áno. Tak nech sa vám dobre varí. Jeden hovorí, že druhý hovorí, že a tretí, ja som nepočul. S kalfónom odpočúvaš 3 kaporov zadarmo, brat.